Ahojte, volám sa Michal a pracujem v Slovenskej aliancii pre inovatívnu ekonomiku, skrátene SAPIE. SAPIE je najväčšia inovačná aliancia na Slovensku, ktorá pôsobí ako nezávislá a nezisková platforma, zastupujúca inovatívne a technologické firmy. V súčasnosti SAPIE zastupuje viac ako 200 úspešných spoločností. Cez svoje projekty a aktivity sa SAPIE zameriava najmä na posilňovanie inovačného ekosystému na Slovensku a v širšom regióne strednej a východnej Európy, pomoc malým a stredným podnikom pri digitálnej transformácii a nasadzovaní inovatívnych riešení a vypracovávanie odporúčaní a analýz, ako zlepšiť verejné politiky v oblasti inovácií a digitalizácie. V rámci projektu Twin City Future Innovation Manufacturing Hub bude SAPIE výrazne kontribuovať do realizácie aktivít a tvorby výstupov v rámci niektorých pracovných balíkov. Budeme analyzovať aktuálne podmienky pre podporu vývoja a nasadzovania inovácií na Slovensku, a to z hľadiska regulačného rámca, medzisektorovej spolupráce či podporných finančných nástrojov. Na základe týchto analýz, ako aj rozhovorov so zástupcami štátnej a verejnej správy, vypracujeme odporúčania pre zlepšenie podmienok v oblasti inovačných politík a najmä prehlbenie cezhraničnej spolupráce medzi Rakúskom a Slovenskom. Zároveň budeme podporovať prehlbovanie spolupráce medzi slovenskými a rakúskymi firmami, a to najmä cez cezhraničný inkubátor určený začínajúcim firmám a startupom a sériu iniciatív na posilnenie spolupráce veľkých korporácií a inovatívnych tímov. Našou spoločnou víziou je vybudovanie silného a konkurencieschopného inovačného ekosystému, ktorý vytvorí excelentné podmienky pre podnikateľské prostredie v oboch krajinách. Veríme, že vďaka tomuto projektu bude tento región miestom, kde vznikajú nové, disruptívne, inovatívne riešenia celoeurópskeho významu. Ak nás chcete podporiť v našej snahe vytvoriť zo slovensko-rakúskeho prihraničného regiónu jeden z kľúčových inovatívnych hubov Európy, tak vám vopred ďakujeme. Tento projekt a jeho výstupy budú úspešné vtedy, keď sa do neho zapojí čo najviac aktérov zo všetkých sektorov vrátane biznisu, akadémie, verejnej správy, ako aj občianskej spoločnosti. Všetky naše aktivity sú inkluzívne a ich snahou je prepájať kľúčových aktérov z oboch krajín. Ak vás tento projekt zaujal, tak sledujte naše sociálne siete, kde budeme pravidelne informovať o možnostiach zapojenia sa do projektu a jeho aktivít.